79 vyžrebovaných, ktorí majú možnosť až do budúcich volieb užívať Fiatku 500, sľubovanú Igorom Matovičom, to nebudú mať zadarmo. Daňová poradkyňa upozorňuje, že za tento benefit treba štátu odviesť daň z príjmu. Viac v rozhovore Moniky Maťovej. Slovenská legislatíva upravuje, že v prípade uzatvorenia akejkoľvek zmluvy si musíme pozrieť na jej skutočný obsah, aby sme vedeli posúdiť, či z nej máme platiť dane alebo nie. Včera boli vyžrebovaní dokopy, 79 ľudí bolo vyžrebovaných, ktorí, ak si to nerozmyslia, tak budú môcť používať Fiatky. Vysvetlíme našim divákom, prečo je to používanie Fiatiek príjem a zdaňovaný príjem. Títo používatelia budú mať k dispozícii nielen tieto motorové vozidlá, ale aj palivovú kartu. Znamená to, že s týmito motorovými vozidlami môžu chodiť na nákup, na dovolenku. To znamená, že budú môcť využívať tieto auta na súkromné účely. Na druhej strane, podľa všeobecných podmienok zverejnených, budú mať povinnosť v určitých prípadoch na týchto Fiatkách mať nalepené rôzne logá s tým, že ide o príjem, keďže môžu tieto Fiatky používať za súkromným účelom a zároveň by sa tento príjem započítal na tú činnosť, ktorú budú poskytovať pre politickú stranu. Takže vlastne, keď to teraz skúsime preložiť do takej úplne jednoduchej reči, tak v podstate tí ľudia budú využívať tie autá, ale teda budú mať z toho benefit, ktorý bude nejakým výnosom, tak? Na jednej strane má užívateľ možnosť využívať toto motorové vozidlo bezplatne natankované a na druhej strane bude mať povinnosť propagovať rôzne informácie pre stranu, politickú stranu Slovensko. V tomto prípade vidíme, že ide o nepeňažný benefit, ktorý sa štandardne zdaňuje či už prostredníctvom podaného daňového priznania, respektíve v tomto prípade bude závisieť od konkrétnych plnení, či náhodou tieto dane nebude povinný zúčtovať ten, kto si objednáva túto reklamu, to znamená politická strana. Takže nepeňažný príjem za tú službu, že bude propagovať. Presne tak. Aj nepeňažný príjem, to znamená ten, ktorý som získal napríklad za počítaním, alebo som dostal nejakým spôsobom k dobru, tak v tomto prípade je zdaniteľný. Ja osobne odporúčam, aby finančná správa k tomuto vydala aj písomné usmernenie, aby každý takýto výherca vedel, aké má povinnosti a v akej výške má platiť dane. Aby neboli potom tí ľudia prekvapení, že odrazu sa im prihlási kontrola a budú musieť vlastne vysvetľovať, prečo nepodali daňové priznanie? V jednom prípade, v druhom prípade finančná správa môže kedykoľvek vyzvať politickú stranu, aby im dali k dispozícii menný zoznam výhercov, predpokladám, že tak finančná správa aj urobí, aby finančná správa vedela skontrolovať užívateľov týchto Fiatiek, či si splnili svoje daňové povinnosti. Na druhej strane aj tá politická strana si zrejme tieto výdavky uplatňuje. Politická strana si výdavky neuplatňuje v daňových výdavkoch tak, ako ich poznáme pri podnikateľoch, ale tak, ako ste správne povedali, uplatňuje si ich z prostriedkov, ktoré získala zo štátneho rozpočtu, preto všetky tieto výdavky musia byť kontrolované a politická strana ich musí zverejniť. Čo by ste odporúčali, aby urobili ako prvé tí ľudia, ktorí sa rozhodnú tie Fiatky vlastne používať? Lebo je to veľmi lákavé. V každom prípade by som si naštudovala zmluvu, ktorú mi ponúkne politická strana. Pretože každý výherca ešte v súčasnosti nevie, koho bude povinnosťou napríklad udržiavať tieto motorové vozidlá. Niečo sa pokazí, alebo kto bude ich servisovať, aké sú povinnosti. Čiže ja dostanem zadarmo historické motorové vozidlo, tak ako je to nazývané v tejto výzve, ale zároveň určite budem mať s ním aj určité povinnosti. Napríklad diaľničnú známku alebo nejaké, STK alebo akékoľvek povinnosti. Takže by som si najprv naštudovala svoje povinnosti, počkala na usmernenie z finančnej správy a až potom by som uzatvorila zmluvu.
No, tá zmluva bude veľmi dôležitá, pretože tam budú aj konkrétnosti, o ktorých teraz tí ľudia ešte nevedia. Presne tak. Práve táto zmluva bude definovať všetky povinnosti, ale aj práva toho konkrétneho užívateľa. Môžu byť obmedzenia napríklad na jazdenie v určitom regióne alebo iba na území Slovenskej republiky, takže každé porušenie tejto zmluvy môže znamenať buď odobratie motorového vozidla alebo určitú sankciu.